Centrum pre tradičnú ľudovú kultúru so sídlom v Bratislave je odborným pracoviskom Sľuku, ktorého úlohou je realizovať koncepciu starostlivosti o tradičnú ľudovú kultúru. Pracovná návšteva u maliara Bačúra prebiehala za spolupráce s Fondáciou Babka a spomienkovým strediskom doktora Janka Bulíka. Pavel Babka je iniciátor a Pavel Baláš jeden z mnohých podporovateľov, aby sa inzitné umenie Slovákov v Srbsku zaradilo na Svetovú listinu nehmotného kultúrneho dedičstva UNESCO. Nápomocnou rukou Slovákom v Srbsku je i spomínané stredisko pôsobiace v rámci Sľuku. O tom pre náš program rozprával riaditeľ Sľuku Juraj Hamar. Pán riaditeľ, kam podľa vašej mienky patrí inzitné umenie Slovákov zo Srbska? Do kultúrneho slovenského alebo srbského dedičstva? Do ktorého pokladu viacej patrí? No, ja by som mohol povedať, že do svetového. Lebo to je ťažká otázka. To je tak, ako keď sa dieťaťa spýtate, že koho ľúbi viacej, mamu alebo otca. To sa nedá oddeliť, samozrejme. Ale vážne, to je, samozrejme, je to na území Srbskej republiky. Naši Slováci sú tu už 200 rokov a neprišli sem s insitným maliarstvom. To sa vyvinulo tuto. Takže si myslím, že nositelia sú Slováci a patrí to Srbsku. Ale samozrejme, my, keďže stále sme hrdí a máme kontakty so Slovákmi, tak berieme to tak, že je to aj časť nášho kultúrneho dedičstva. Tak ako pesničky, tance, všetko, čo tu zostalo. Z čoho ste sa dočítali a videli na tvári miesta, v čom spočíva mimoriadny význam inzitného umenia dolnozemských Slovákov, predovšetkým Slovákov zo Srbska, pre spoločné dedičstvo ľudstva? No, ja som sa do kontaktu s inzitným umením, a nie len s umením, ale čo je dôležitejšie pre mňa osobne, aj s tvorcami, dostal v roku 1990. To bolo u nás tesne po Nežnej revolúcii a dalo sa už cestovať. Takže my sme vycestovali do Srbska. Táto radostná vec pre nás, že sme tu našli veľa nových priateľov a tak, bola zároveň smutnou preto, lebo už pomaly začínala vojna. Ale nikdy nezabudnem na prvú návštevu Kovačice, na prvú návštevu u majstra Jonáša v ateliéri. Doteraz viem, ako nám nalial malinovicu, čo mal nachystanú. No a hlavne boli sme aj u babku, vtedy ešte nemal galériu, ale už zbiera obrazy. A boli sme s Maškom, našim dobrým kamarátom, nebohým už. Takže to boli prvé dotyky. A to sa celkom nedá oddeliť potom od aj tej teoretickej reflexie toho insitného umenia. Že jednoducho, keď už vás spája priateľstvo, keď už vidíte tých nositeľov toho insitného umenia, tak nadobudnite k tomu citový vzťah. No a v čom je jedinečnosť? No, jedinečnosť je, keď to mám porovnávať, že hovoríme o dolnozemskom insitnom maliarstve Slovákov, čo tu žijú. No, my na Slovensku nemáme v takejto miere zastúpených insitných maliarov. Takže mňa fascinuje ten objem, to množstvo. Samozrejme, tá estetická kvalita a tá produkcia celá, ale aj to odovzdávanie z generácie na generáciu. Že je to už naozaj, to není ani 10, ani 20 rokov, ani to není módna záležitosť. To je súčasť nehmotného kultúrneho dedičstva. Ako plánujete a ktorými spôsobmi v Centre pre tradičnú ľudovú kultúru inventarizovať bohatstvo, ktoré ste vysnorili v dome Jana Bačúra a následne aj samozrejme sprístupniť verejnosti? No, pre nás je veľká česť, a zase je to len vďaka tým osobným vzťahom, že sme tu boli prvý raz v roku 2012. Tuším, že vtedy nebol ešte ani srbský národný zoznam nehmotného kultúrneho dedičstva a Pavel Babka s kolegami nás pozval, aby sme ich trošku oboznámili, ako to robíme na Slovensku. Teraz prebehnem tých už skoro 10 rokov, čo sa tu všetko udialo, lebo ste urobili strašne veľa práce. My sme tiež medzi tým vybudovali Centrum pre tradičnú ľudovú kultúru ako Centrum digitalizácie nehmotného kultúrneho dedičstva na Slovensku, popri iných inštitúciách. No a dosiahli sme voľaké výsledky. Pred mesiacom aj voľačo sme sa stretli na okrúhlom stole a vidíme aktivity srbskej strany a snahy o zapísanie insitného maliarstva do zoznamu UNESCO. Tak teraz sme mali taký nápad, že keďže my už sme
troška popredu, musím povedať, v tom, že už naozaj robíme tú digitalizáciu, máme veľké fondy, sprístupňujeme strašne veľa fotografií, filmov, pesničiek, audiozáznamov a textov, tiež a kresieb. Tak sme navrhli, že by sme ako pilotný projekt urobili tých najstarších maliarov a začali sme u pána Bačúra. Aby sme ukázali, že to, čo my už vieme, to naše know-how, ako urobiť s tými vašimi pokladmi, len preto, aby vy ste nestrácali ten čas, čo my sme strácali čas hľadaním, dokiaľ sme sa našli. Aj technologicky, aj ako robiť metadáta, aj ako to sprístupniť, ako to zverejniť. Toto všetko my prinášame a radi odovzdáme. A potom je už na vás, na tej srbskej strane, že ako s tým budú nakladať.